Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Keď Ježiš stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa naň zástup, lebo chcel počuť Božie slovo. Tu zbadal pri brehu dve lode, rybári z nich vystúpili a prali si siete. Nastúpil na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a poprosil ho, aby trocha odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi, zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon mu odpovedal, učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili. Ale na tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobili, chytili také množstvo rýb, že sa im až siete trhali. Preto dali znamenie spoločníkom, čo boli na druhej lodi, aby im prišli pomôcť. Oni prišli a obidve loďky naplnili tak, že sa potápali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal, Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešný. Hrôza totiž sa ho zmocnila jeho i všetkých, čo boli s ním nad úlovkou rýb, ktoré chytili. Takisto aj Zebedejových synov, Jakuba a Jána, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Tu Ježiš povedal Šimonovi, neboj sa, odteraz budeš loviť už ľudí. A keď pritiahli lode k brehu, opustili všetko a išli za ním. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, Božie slovo nám poukazuje, aký je úžasný naozaj stav človeka, ktorý sa priblíži k Bohu. Prorok Izaiáš hovorí, že videl sedieť Pána na vysokom a vznešenom tróne a videl serafínov, ktorí volali Bohu na slávu. Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov. Tieto slova sa používajú pri oslave pred premenením v kánone. A keď prorok si uvedomuje, že je pred Božou tvárou a že je nehodný hľadieť na túto vznešenosť Božiu, hovorí bedami, lebo som človek s nečistými perami. Na vlastné oči som videl kráľa Pána zástupov. A vtedy Boh očisťuje skrze jedného zo serafínov, ktorý berie uhlík s kliešťami z oltára, dotýka sa jeho úst a očisťuje ho. A vlastne týmto spôsobom, touto víziou pripravuje proroka Izaiáša na jeho veľké poslanie vo svojom národe, vo svojom ľude, ktorý má upevňovať a ktorý má viesť k Bohu. Pretože to pokušenie straty viery a prispôsobenia sa vonkajšiemu pohanskému svetu je stále veľké. Obdivuhodnú skúsenosť má aj, podobnú skúsenosť má aj svätý Peter, ako sme počuli v Evanjeliu, kde keď videl, ako Pán Ježiš naozaj svojou silou spôsobil zázračný úlovok rýb, on v tomto vidí naozaj Božie znamenie a veľkosť a silu Boha. A preto hovorí, Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešný. A Pán Ježiš ho posilňuje, neboj sa, odteraz budeš ešte viac, budeš loviť ľudí. Pán Ježiš ho uschopňuje, uspôsobuje, aby bol svedkom jeho evanjelia, aby s ostatnými apoštolmi, na v ich čele, naozaj viedol cirkev a budoval a rozvíjal v tomto pozemskom živote, pozemskom svete Kristovo kráľovstvo. A svätý apoštol Pavol obdobne pripomína evanjelium, ktoré hlásal a že veriaci v Korinte ho prijali a uverili v Pána Ježiša.
Ale sa tam objavujú aj iné názory. Napríklad, že nie je, tu je zmŕtvychvstanie. A vtedy Pavol zasahuje a píše Korinťanom. Hovorí, keby prišiel aj anjel z neba a hlásal vám iné evanjelium, ako sme vám my hlásali, nech je prekliatý. To znamená, že Božie posolstvo je nemeniteľné. Božie posolstvo je stále aktuálne, stále platné. Nemožno svojvoľne s ním narábať. Nemôže povedať jeden teológ učený, ktorý je dokonca vysokým predstaveným v jednej reholi, že apoštoli nebehali za pánom Ježišom s magnetofónom, a takže tie jeho slova nemusíme tak brať celkom doslovne. Vidieť, že tento človek, ktorý takto rozmýšľa, nemá úctu pred Božím slovom a myslí si, že môže s evanjelium robiť, čo sa mu zachce. Evanjeliu pristupujeme s veľkou úctou a s veľkým rešpektom. Z akou naozaj presvedčivou silou ducha, hovorí prorok Izaiáš, spomína na toto svoje videnie, ktoré mal pred Božím majestátom. Aké úžasná, úžasná moc, sláva, svetosť a vznešenosť. A my si toto máme všetko uvedomiť. Samozrejme, sme pod vplyvom tohto sveta, ktorý jednoducho teda pláva vlastne proti Bohu, proti viere, proti Božiemu zjaveniu. Takzvaná evolučná teória chcela všetko vysvetliť. Je to vedecká teória, vraj, ktorú vymysleli teda marxisti, alebo teda Darwin, a potom marxisti toto veľmi dobre mohli, aby mohli ukázať, že to je vedecká teória a že naozaj všetko povstalo samo z prvej bunky, náhodou, jednoducho, nebolo tam nejaké, pritom je tam kopu nezmyslov, pretože nikdy sa toto nedokázalo. A práve naopak z prírody som videl, sú tie také diely, ak by ste mali záujem, myslím, že našiel som to a tam ako, že nezmyselnosť vývojov teórie, že jednoducho samotná príroda, život zvierat dokazuje, že tie zvieratá od počiatku boli také, ako sú, pretože ináč by nemohli prežiť. To znamená, Boh vystrojil, dal stvoriteľský zámer a vystrojil tieto zvieratá, že nemohli sa vyvíjať za milióny a milióny rokov. Ale milióny a milióny rokov stačí na to, aby obohúpili našu myseľ, aby sme tvrdili alebo prijali toto, že naozaj Boh až tak veľmi sa nestará o tento svet, Boh tak až veľmi nepôsobil a vieme si vysvetliť život a vôbec všetku existenciu na svete aj bez existencie Boha. Samozrejme, tento ateizmus, ktorý potom pôsobí ďalej, ide relativizuje a rozleptáva všetky štruktúry. Keď teraz sledujeme, ako zaútočili napríklad Nemci, niektorí, dokonca aj kňazi a biskupy na svätého otca Benedikta XVI. Je to čosi nepochopiteľné. A v komentári filozofka Gabriela Kubijová, členka kuratória Fóra nemeckých katolíkov, sa pýta, čo ženie biskupov, teológov a žurnalistov, aby takto bojovali proti Benediktovi XVI. Aký majú zámer? Je to akoby hon na zver, ktorou sa teraz stáva Benedikt XVI., keďže ho nedokázala opečiatkovať a zaradiť do kníh dejepisu aféra s Williamsonom z roku 2009 ako antisemitu a potom z roku 2010 ako zatajovače tajného priaznivca pedofilných zločinov medzi kňazmi, tak teraz ešte na sklonku jeho života chcú ho označiť ako klamára. Objavuje sa to aj v televízii. A práve svätý otec Benedikt XVI, emeritný pápež, je skutočne spolupracovníkom pravdy. Má byť odhalený, ako chceli ho odhaliť ako pokrytca, postavený na pramenier ako zločinec. A naozaj, ako na Krista pred Pilátom kričali, pred s ním ukrižuj ho, zničte jeho pamiatku, opľujte jeho teológiu. A
Svätý Otec naozaj je ručiteľom pravej viery. On hovorí, táto filozofka, že on prepožičal žiarivú silu pre našu dobu, svetlo, ktoré dosiahne každého, kto má len trochu citlivosti voči pravde, ktorá chce byť vykorenená, ktorá má byť zničená novou teóriou, teda ideológiou liberálnou a relativistickou. A jednoducho herezu a blúdy etablovať ako čosi vznešené a ako normu. A keď hovorím, milí bratia a sestry, tieto veci, to nie je nadsázka. Nie je to metafora, je to realita, tvrdá realita. Veď keď Svätý Otec nastúpil v roku 2005, Benedikt 16., tak čo povedal? Prosil veriaci, modlite sa za mňa, aby som nezutekal zo strachu pred vlkmi. On vedel, do čoho ide. Vedel, že bude mať kolo seba nepriateľov. A teraz títo nepriatelia ukazujú jednoducho celkom otvorenia, verejne ukazujú svoje, aké majú srdce a čo je v ňom, koľko nenávisti a zloby. Veď si len predstavte, že keďže jeden z kardinálov hovorí, že bude vždy, každý raz do mesiaca bude v kostole svätého Petra a svätého Pavla celebrovať každomesačnú bohoslužbu LGBTI. Rozumieme tomu? Svetokrádežne, urážlivo a naozaj s blasfémiou prinášať najsvätejšiu obetu, ktorá nebude obeta Kristovi ani Satanovi. Sú to veľmi vážne veci. Iný kňaz, alebo dokonca vysoko postavený hierarcha tiež z Nemecka, a je ich viac, ktorí naozaj jednoducho tvrdia, že musí sa zmeniť sexuálna náuka, alebo teda morálka, ktorá drží manželstvo pohromade, a jednoducho program je len užívať a ničiť. Ešte môže byť väčší, naozaj, milí bratia a sestry, môže byť ešte iný väčší dôkaz tohto strašného úpadku, ktorom sa cirkev dneska borí. A práve svätý otec Benedikt 16. proti tomuto vystupoval. A preto ho potrebujú tieto liberálne kruhy zničiť, zdeptať a odstrániť, aby mohli presadiť svoju naozaj zvrátenú ideológiu. A tento kultúrny marxizmus, ktorý sa teraz rozvíjal a ktorý zasiahol už celý svet, veď si len predstavte, ten Klaus Schwab, čo založil Svetové ekonomické fóru a stretávajú sa vždy každoročne v Davose alebo aj niekde inde, pravda. On sa chválil, verejne to nahrávka, že máme už polovicu vlád, máme pod palcom. A zvlášť chválil kanadského premiéra, ktorý že veľmi je veľmi dobre oddaný a spolupracuje vynikajúco. Vieme, čo sa deje v Kanade, že aký tam celonárodný teda pochod, ale aj francúzského prezidenta spomína tento Schwab. A vidíme, čo sa deje v týchto krajinách. Aké obrovské protesty, pretože jednoducho oni chcú za každú cenu vytvoriť a jednoducho nastoliť nový svetový poriadok, ktorom bude už čosi celkom iné človeka urobiť pomocou týchto vakcinácií nekonečných, urobiť nástroj povolný a vylepšiť ho ako robota. Čiže čosi diabolské, čosi, čo jednoducho nemá v dejinách období. A práve tento chatrný pápež, ktorý zostal ako emeritný pápež, ktorý mlčí a modlí sa, ale diabol mu nedá pokoj. Ešte stále ho vidí a potreboval by ho zničiť. A myslí si, že keď ho odstráni, že budú mať už voľnú cestu a že nastolia tu na nový svetový poriadok a už bude tu na čosi, čo bude. Nech nás Boh chráni od tohoto. A vidíme, aké dneska je obrovský zápas. Keď je ten prezident kanadský taký obľúbený, prečo sa skryl teraz, utiekol, kde si a skryl sa, lebo sa bojí ľudí.
To isté, čo je francúzsky prezident. Obrovské, obrovské protesty, tisíce a milióny pomaly ľudí na cestách. A protestujú proti tomuto, proti tejto zbesilosti a proti tejto zlobe. Milí bratia a sestry, Pán Ježiš, keď hovorí Petrovi, nič sme nechytili, nemáme úspech, nejaký úspech nemáme. Čo povedal Pán Ježiš Petrovi? Zatiahni ešte raz a choďte na hlbinu. Zatiahni na hlbinu, choďte na hlbinu. Toto je, milí bratia a sestry, my musíme ísť na hlbinu. Keď Ján 23. pápež dostal fatimské posolstvo a mu ho prečítali, povedal, to sa nás netýka. To nie je, to nás sa to netýka, ale odsunul. A život ukazuje, že sa nás to týka. Že ten úpadok naozaj dorazil obrovských medziach. A že to povedal Benedikt 16. veľmi jasne v tej meditácii krížovej cesty, že loď cirkvi sa jednoducho nakláňa, lebo uviazla na pličine. A čo iné je ako pličina, tieto nemorálnosti, tieto nehoráznosti, čo sa týka LGBT a všetkých týchto tu na kvílení. Rozumiete sa, keď v Kalifornii katolická univerzita dá do obežník, vlastne do toho dotazníka študentom, možnosť 8 všelijakých rodov. Môžu si vybrať z 8 rodov, že nie muža, žena, ale ešte všeličo pomedzi to ešte môže si vybrať. Na katolické univerzite vieme si predstaviť horší úpadok. Milí bratia a sestry, prečo to spomíname? Pretože musíme ísť na hlbinu. My sa musíme vrátiť k Pánu Bohu. My musíme sa začať modliť. My musíme prosiť na kolenách od Boha, aby nás ochránil. Aby nám dal silu, aby sme obstáli v tomto zápase. Veď aj u nás sa toto všeličo možné hrnie. Koľko televízie sme počúvali, vakcína to je láska, vakcína je sloboda, ako tak katolických novín to napísali. Potom treba druhú, tretiu, štvrtú, ja neviem, koľko ešte bude treba ich vakcín, keby nás, že by nás ochránili. A nechránia. A stále nové a nové klamstvá. Najskôr, že to bude ľahší priebeh, potom, že to bude... Že už ochrání, poznáme všetky tieto tuna. Milí bratia a sestry, nič nás neochráni, ak nás neochráni Boh, tak sme stratení. Ale Pán Ježiš nám ukazuje cestu a dáva nám radu. Tu doktor dal Petrovi, zatiahni na hlbinu. A Peter zatiahol na hlbinu a obrovský úspech. Aj my zatiahneme na hlbinu. Vieme, že naša krajina je ohrozená, pretože naša nezodpovedná vláda podpísali zmluvu so Spojenými štátmi, čo vôbec nebolo potrebné. Sme v NATO, tak samozrejme Rusko neohrozuje Slovensko. Ale keď navozia tu napríklad 3000 amerických vojakov a navozia tu na rakety a všetko možné, a tu budú cvičiť teroristov a tu nám budú odtiaľto ostreľovať, ja neviem, Rusko, tak samozrejme sa Slovensko stane bojovým poľom. Žiaľ Bohu, že musíme aj toto povedať a že musíme sa s týmto konfrontovať. Vidíme, ako nesmierne je to dôležité naozaj vyprosovať silu Ducha Svätého, lebo rečičiek je veľmi veľa pekných pred voľbami, ale že musíme sa naučiť, že voľby to nie je odpadový kôž, do ktorého môžeme hocičo hodiť. Treba veľmi uvážiť, koho poveriť, aby nás zastupoval, aby naša krajina bola chránená. Prosíme od Pána Ježiša o posilu a pomoc, aby sme obstáli v tomto zápase. A naozaj, tak ako učeníci, ktorí boli bezradní, keď išli z Emaus, všetko je stratené, všetko zničené. My sme dúfali, že on vykúpi a nevykúpil. Možno sme v tejto situácii, ale Pán Ježiš nás vykúpil. Len sa musíme vrátiť k nemu. A to úprimne, oddane, pokorne. A prosme ho, Pane, zostaň s nami, lebo sa zvečerieva. Pane, obdaruj nás na novo radosnou zvesťou, svojou slobodou a svojim svetlom. Daruj nám milostivý dar lásky, ktorá sa teší z pravdy, ktorá všetko verí, všetko dúfa,
všetkému odolá a nikdy neprestane. Amen.